Dobre, poďme na to. Dlho sme sa nevideli. Viem, čo dnes budeme robiť. Tentoraz Phineasa a Ferba určite prichytím. Znova s tým začínaš? Agent B, Doofenshmirtz sa vrátil na stranu zla. A to preto, lebo... Aktualizoval si status na svojom profile na Som znova zlý. Haha, to je úžasné. Pozrite, sme gekóny. Výrivka z chleba. Je to ponorka z ponorkového sendviča. Neverím, že nám to ešte nenapadlo. Poriadne sa držte! Nie je to skvelé, ako za starých čias. Poďme si zaspievať a zatancovať. Som pripravený na letnú zábavu. Poďme na to! Idem na to! Áno! Tak tu si, Perry. Vy ste ale čudní.